in a hurry. Chlapi. Yep. Let's do it. Good. No tak. Adam, teraz nezlyháme. Tak, zase sme v týchto baniach, ľudia, alebo čo to je, táto štvôňa, baňa, chodby, čo mi dáva strašný Vietcong vibe, keď o tom tak premýšľam, ako sme si pokojne minule spinkali v meste a zrazu útok. Ešte to tam aj povedali v animačke, že keď nad tým tak premýšľam medzi epizódami, som trošku premýšľal, že ako pokojne bolo cez tú noc, nikto neútočil, žiadna streľba a zrazu mutanti po meste a teraz vydávame do tunelov ako seržant Hawkins. Vo Vietcongu, ľudia, vítajte v 4. epizóde RTS stratégie Grey Zone, slovenskej stratégie, ktorá je zatiaľ v predbežnom vývoji. Momentálne sme v 4. misii z 5, ktoré sú dostupné v tejto verzii, takže uvidíme, ako rýchlo to dokončíme. Poďme teda na to, verím, že sa bude epizóda páčiť, popis videa máte aj pár odporúčaných kanálov. Takže, snažíme sa to splniť na ten nevyvolaj poplach na tú vedľajšiu, trošku sme tu už zbavovali sa stráži a podobne. Teraz je otázne, ako to spravíme. Máme tu, môžeme im dať, že povol, že nestrieľať, jasné, to sme videli. Tyrell tu má ako jediný nôž. A tu sú dvaja týpkovia. Ten jeden sa hýbe, alebo nie? Veľmi rád by som sa ich zbavil a schoval ich. OK, tak to poďme vyskúšať. Máme tu rýchle uloženie. OK, tam je nejaký ďalší, nejaká hliadka. OK. Akože celkovo možno nevidím taký dôvod, aby sme sa tu plížili. Akože, či bude mať ten stealth nejaký dôvod? Na to narážam. Oj. Padaj. Stráž tam. Nelez za nami. OK, chlapci. Vy dvaja poďte. No, ako to robíme? Proste pôjdeme tam a zachránime ich. Počkaj, kde je cesta hore? Toto je cesta hore, takže teda to sa už dalo ísť. No ja premyšľam ísť sem. Zarezať a dostaneme sa tam postupne, čo poviete. Tak uvidíme. Predpokladám, že misia potom ešte neskončí. Dobre. Pesky. Teraz taká otázka, môžem tu nechať týchto strážcov? Let's do it. Moving. Okay. At your service. Going. A ďalšia otázka je ako... Či tento ich tu uvidí. Moving. All right. Ten je schovaný, alebo čo? Asi zatiaľ nie je. No dobre. Veľká skúška. Čo sa stane, keď tohto podrežem? Nič moc sa nestalo. OK, hra je k nám benevolentná celkom. Alebo sa mi to len zdá. OK. Ber. Skováme ho do tieňa. No tak. Mal by tu byť schovaný. Aspoň dúfam. To znamená, že zoberieme aj tohto. A ty zoberieš tohto. Ideme. Your Majesty! Ale buď ticho, Brek. Daj si limetkový džús. Všetci vieme, čo tam piješ.
Je, počkať. Dangerous is fun. Roger. Right. Ty poď zobrať tohto vlastne. Moving. What you gonna this way? What is Roger? Nejako niekedy toto pustí, ja neviem prečo. Dobre. Yeah. Valern. Let's move. Ty ho zober sem. Good. Ty ho poď znovu zobrať. Nepotrebujem zbytočné odhalenie. Ešte si ho nezobral. Yeah. OK, už by si ho mal mať. Ty ale toto... Suits the hell out of me. Dangerous is fun. Okay. What are we waiting for? Let's do it. Neviem, na čo čakáš. Going. Lead the way. Sakra, sakra. Zober ho. Getting that. Let's do it. Right. Toto sa mi nepodarilo, ľudia, čo? Sounds good. Moving. Už ho máš? Ty... Well, alright. OK, ľudia, musel som to uploadovať, lebo chceme to bez poplachu. A podarilo sa mi aj tohto sem premiesniť, už je schovaný. Už je schovaný v tieňoch, hej. Neviem, tam to asi nejaký problém je v rámci hry. Neviem, ale snáď sa toto ráta ako schovaný. Tak. Čo sa tu tak rehocete všetci? Dobre. Ešte vidím tohto strážcu. Tak ho zarežeme. Tak. Schovaj ho. Je to nejaké vonky. Tie to ovládanie. Hej, hej, hej. Akože... Vadí mi, že trošku bežia. Friend. OK. Uložíme. Dobre, dobre. Oslobodia sa automaticky, keď sa tohto zbavíme. Počkaj, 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 počkaj. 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 Musí to byť celá skupina, OK. V prvom rade... Ty ho odnesieš. Keďže tu... OK, dávajú nám nejako... Dávajú nám lekárničku. Tak. OK, ľudia. Takže, zbavili sme sa strážcov. My si to tu uložíme. Zvedovia oslobodení. Tak. Uložiť. Nech to máme. Tak uvidíme, čo sa bude diať. Čo tu bude za šialený útek. Počkať, veď sú tu. Oh, Brig! Son! Guys! We knew you wouldn't just leave us. Uh-oh. Oh, yo, you big well man. Now. We're clean out of ammo. Firing clicks here. What is it? Nobody should have got it. Dostaň sa k ventilačným šachtám. To znamená... Zachráň aspoň polovicu z nich. Čo to znamená? Len aby som vedel. Kam smerujeme? OK, takže ideme cez úplne novú oblasť. To znamená, že sem. No ty bysťu. Dobre, teraz taká otázka. Zmenilo sa niečo z hľadiska stráží? Alebo... No, deje sa, že nevedia ešte, že sme ich zachránili. Zatiaľ to vyzerá, že sa nič... Nedeje. Viete, myslel som, že bude nejaký prepad, že... A! Väzni utekajú! Ale nie. Dobre. Vy, týpkovia...
Toto sú typkovia, že nebudú ani bojovať, OK. No ty bestiu. Ale veľmi pekné prostredie, treba uznať. Dobre, takže podľa všetkoho musíme ísť tadiaľto. Inak na čo by to bola druhá polovica mapy, že? OK, počkať. Tu si robíme také stanovište. A Tyrell so svojím nožom to pôjde pozrieť. Let's do it. OK. In a hurry. Damn mutants. Myslím si, že pôjdeme do tieňa. Samozrejme najprv ideme stealthovo. Ale ak budeme niekde tu a vyvoláme poplak, tak jasné, že už iba dobehneme na záver. Ej, chlapci, viete sa tam vtrepať všetci do toho tieňa? Ďakujem. Dobre, pozitívom je, že odtiaľto sme zmizli. Uvidíme, či to bude nejako príbehovo dané, že nás odhalia. Tak. A kadeľ chceš ísť? Ale my inú cestu nemáme. Máme. No. My nemáme inú cestu. Aspoň ja žiadnu inú cestu nevidím. Roger. Come with me, sonny. Let's do it. Nie je to práve orechové pre náš útek. My musíme ísť asi úplne okolo. Takže toto bude veľce zaujímavá cesta. OK. Let's do it. You're right. Okay. Rýchlo. Right. Odhalili nás. Ale no tak. Copy that. Keep this quiet. Let's do it. Good. Copy that. Sounds good. Good. What you gonna in a hurry? OK, ľudia, vidím asi len cestu, že by sme museli stať auto. To ja práve... Let's do it. Práve teraz neviem. Tu nie je cesta. OK. To začína byť celkom blbé toto. What is it? Dostávame sa za prvú križovatku. Come on. In a hurry. Right. All right. No už ostrelte. Moving. Got it. Nice. Yes, son. Tio. Any suggestions? Okay. You know what? Roger. Čo tu mám robiť teraz? Right. Villa moving. Yeah. Villa, let's do it. No, tak ich odpracte. Copy that. What you gonna do? Nice. Sakra. Toto bude ešte veľmi drsná cesta, vidím. On nemal nôž. You're right. Dobre. Let's do it. Getting that. Žiadne temné miesto. Roger. Nice. To ma celkom zaráža. Alright. What? Ha, možno takto spravím nejakú montáž zrýchlenú. Uvidíme. Let's do it. Ha, copy that. Dobre, chlapci. Let's do it. Oh. Sounds good. Haha. Don't fuck what you're gonna come with me, sonny.
OK, ľudia. Ja blbec som si nevšimol tie šutre, čo tam sú. Tie nám kapánek uľahčujú robotu. Pieda, ja blbec, ja som mohol ísť horom. Prečo si vždy zvolím tú ťažšiu cestu? Že ľudia. Tu dole môžeme ísť proste tá ďalto. Here. Yes, sir. There. OK, chlape, nemusíš si nás všímať, že? Ja, počkaj, nebolo... Keď som to pozeral, nebolo niečo aj tu? Nie, yes, našťastie nebolo. Do keľu! Títo okay. Mutanti. Ja som si vlastne uvedomil niečo. Ten ich tichý... Ten ich tichý prepad. Rabu. Toho našeho mestečka, ktoré sme ochraňovali. Ako to, že zrazu tak zmúdreli a neútočili? Niekto z tých mutantov mal plán. Niekto je tam inteligentný, všetci ich považujú za blbých alebo čo. Ale ja mám pocit, že tam je niečo ako kráľovná alebo niekto ich vedie. OK. Hehehe, kadial. Roger. Copy that. Tak. Roger. Tak, poď. Alright. Zbavíme sa tohto strážcu hore. Help squad. Let's do it. Aspoň dúfam. Roger. Well, daddy suggestions. Dobre. Ja si myslím, že... Snaď nás neodhalia. Dobre. Tuto vyzerá niečo ako celá, alebo čo? OK, poď chlape. Dobre, schovajte sa do tieňa. Dvaja týpkovia. Right. Roger. Right. Sounds good. OK. Let's do it. Moving. OK, ľudia, táto misia začína byť trošku zdlhavá, len teraz sa blížime k časti, ktorá nás dostane ďalej. Takže uvidíme. Toto bude určite nejako zostrihané video. Let's do it. Aby to bolo viac priateľné. Stealthové misie niekedy nie sú práve najlepšie na pozeranie. Oh. OK. Šmik. Šmik. Dobre. Tak to využijeme. Dangerous is fun. A sakra. Odstraň jedovatý plyn z chodby. Dobre, to myslím, že musí ísť Valern, že? Let's get on this. Ten povedal, že je na to navik... OK. Going. Here. On it. Okay. To som nejako pekne odžupal. Good. Abo to tak sa má spraviť. Yeah. Sure. There. All right. Let's do it. Let's move. Jeda, otvor dva správne ventily, čo ty myslíte? Sure. All right by me. A? Okay. Tak dobre, tak čirov náhodou som to nejako zvládol.
What now? All right. Dobre, ale mal sa tam prepližiť takto, že jedného tam dostanete za každú cenu. No dobre. Každopádne sme v totálne novom prostredí, už smerujeme k východu, len týmto tempom to bude ešte veľmi bolieť. Takže sa teším na... A veď tam nepôjdeme len guns blazing. Áno, nemôžeme tam ísť. No. Odhalili nás, alebo nie? Dobre, môžeme ísť stať auto. OK, ľudia, tak poďme. Poďme na to. Chce to dostať sa už do bezpečia. Aj. Tu má niekto spánok. Dobre. Ja viem, že to je hnusné zabíjať niekoho, keď spí, ale... Tak. Ešte niekto. Dobre. Tak, chlapci, ďakujeme za pohostinnosť. Poďme. Moving. Villain. Copy that. Zobral si zásoby. Oh, they sleep on beds. Oh, if we find them doing their taxes too, I swear I'm done here. Čože? Copy that. Ak zistíme, že si robia aj dane. Villain. Let's do this. Okay, čo tu máme? Á, nejaké zásoby. Dobre, táto misia... Sakra. Strašne... Dlhá mám pocit. Ow. Tak. Počka, tento sa pohybuje hore a dole. Dobre, tak to proste vyskúšame. A ne. Teraz ide hore. A ešte jeden. Dobre. Dobre. Let's do this. Right. Moving. OK, to možno už počul, čo? To si robíte srandu. Ľudia, postupne sa ich tu zbavujeme. Zistím, ako to tu funguje. Vyzerá to na nejakú obkružnú hliadku. Len neviem, ako to pôjde. Viete čo? Vyskúšame to raz takto. Tak ne. OK. No tak toto je blbé. OK. Dobre, ľudia, možno som z chvíľku nechal z toho, ako som sa dostal sem. S Tyrellom. Proste som len prešiel cez tú chodbu. Lebo nevidím inú šancu, iný spôsob, ako sa sem dostať. Poďte. O, že by. Nehovor.
Anika bola zase múdra. Toto nečakal. Dobre, ľudia. Podarilo sa mi ich sem dostať. Bez vyvolania poplachu. Problém je, ako ich dostaneme cez túto ďalšiu pasáž. Viete čo? Mňa to už rozčuluje. Proste poďme. O! Tu je ešte strážca. Nemusíš hovoriť yes, boss. Okay. So, let's do it. Ja sa už chcem len odtiaľ to dostať. A budeme musieť ísť tadiaľto. A tu budeme musieť nejako improvizovať. Tyjo, to je ďaleko. Let's do that. Dobre, našťastie sa zdá, že poplach nie je vyvolaný. OK, celkom nám to ide. Copy that. Let's do it. Roger. Moving. OK, tento si tu môže... Let's do this. Ďalej robiť, čo chce. Let's do it. Copy that. Ups, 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 ups. Chlape. Sounds good. Daj pokoj. Right. To je teraz moja šachta. Okay, keep this quiet. Copy that. Okay. All right. Come on. Yeah. Copy that. Okay, môžem vám s radosťou podať, ľudia. Obsadili sme túto dolnú šachtu. Ten toho tam nechávame makať. A uvidíme, čo bude ďalej. Akože toto je. Som zvedavý, aká bude ďalšia misia, že? Ľudia, snažím sa o rýchly presun. Lebo sa zdá, že môžeme využiť ich slepotu. Poďte, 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 poďte. Tyjo, ono to fakt vychádza. Proste sa plížiť. Dobre, nebudeme vymýšľať. O, tu máme temné miesto, super. Jeda, už sa tam blížime, už sa tam blížime. Roger. OK, prečo sa mi dala úloha, že nevyvolaj... Splnila úloha, že nevyvolaj poplach? Trošku tomu nerozumiem. Že by... Moving. Any suggestions? OK. Akože už môžeme vyvolať poplach, alebo čo? Veď ešte je to dosť celkovo veľký kus cesty. Let's do it. No dobre. Look around. We need to find a ventilation valve. Scout, stay here. Let's do this. OK. What? Come on. Now. There! Ordnance incoming! Good luck with that. Damn. There you go. Well now. Friend. Sounds good. Copy that. Son. Moving. What the hell is that? Meet mama. Shoot the hell out of me. No tak. Yep. Tak. Let's do it. Good. Good. Dobre. Tak. In a hurry. Chlapi. Yep. Let's do it. Good. No tak. Adam, teraz nezlyháme. In a hurry. All right. Prosím, po tom plížení mi nehovorte, že teraz zlyháme. OK. Tak sa zdá, že nie. OK. Dobre, myslím, že sme to tu nejako ideálne vyčistili. Čo je tamto?
Počkaj, nestrieľajte, chlapi. Yep. Uh-oh. All right. Right. A ešte, ešte. Yes, son. To je nejaký veľký. Let's do it. OK. Hit. Tak, chlapci, je čas, aby ste sa aj vy sem premiestnili. Dobre. Nestrieľajte. Tak strieľajte. Už môžete strieľať. No tak. Previc. Sakra. Come with me, sonny. Dangerous is fun. No dobre, toto bude chcieť granátik. Bonk. Poďte, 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 posledná prekážka. OK, OK, OK. Come with me, sonny. Right. No tak. On it. Moving. Uhuhuhuj. Dobre, zvedovia, poďte. Moving into position. OK, ľudia, zdá sa, že už tam konečne there? Sme. Vy to možno, vy to neviete. A snad to máte dobre dostrihané. Ja už natáčam hodinu a štvrť. There? Túto misi, odkiaľ sme zachraňovali moving tých zvedov. A ospravedlňujem sa aj za slabší komentár. No a vlastne v tom zostrihanom je to viac menej jedno. Ešte niečo mi povieš? Je, my sme fakt tam. My sme fakt tady. To bola tak dlhá cesta. No poďme, chlapi. Uff. OK. Ešte bude nejaká animačka? Alebo podobne, prosím. O. Oh. Alebo... OK. Lerm, you've already done more for this town than I could ask from any man. And that's why it pricks me to tell you this. But I still don't know if I can trust you. Ah. What are you talking about? You've been seen talking to yourself, or rather some Anika. The men reckon you're a spy, and I... Well, I don't know what to think. Look, Aletanos. Anika is... She's kind of like my guardian angel, okay? She lives inside this tritium crystal. Guardian angel? Ah, better nuts than a traitor. And what does this angel of yours say? No, povedz niečo, Anika. For one, she says the Union have security cam footage of us sneaking around the research facility, and they'll come for us with their army. And soon. Uh-oh. Now I hope you are out of your mind. Damn it. All right, I'll send scouts to check on Union positions, just in case. Radšej blázon ako špion. There. We'll see the whole South Dune from that position. Let's go. Something's going on over there. Heh. Let me see. Whoa. Hey. Máme trable. Máme trable, ľudia. OK, tak si ešte pozrime začiatok tej ďalšej misie, aspoň... No, určite 5 minút a 20 sekúnd, no iste. Dajte mi pokoj, toto bola stealth misia. Vlastne teoreticky to je len moja chyba, že som to robil stealthovo. Dobre. Takže zisťujeme, že vlastne posledná misia, posledný plán, teda posledná misia v rámci predbežného vývoja, posledný plán, ktorá je dostupná v rámci tohto buildu, alebo počkať. Dáme si to takto radšej. Tu už máme, vidíte.
už čo skoro dve misie a dostáva posledný plán. Tu si dám až na budúce, uvidíme ako bude dlhá. Bude tam nejaké, že získať najať nejakých zvedov, predať asi nejakú rudu na ochranu mesta. Uvidíme, čo sa bude deť. Každopádne ďakujem za pozrite tejto epizódy. Ak sa vám páčia, prosím, zanechajte like, komentár a zdieľajte video ďalej. Verím, že som to nejako dobre zostrial, aby to nebolo minútu 16, čo mám ja práve na displeji. Aby to bolo nejaké pohodinky. Tam to bude určite nejako zrýchlené po nejakom skoky v rámci v tej bane. Asi kebyže je poplach, tak tam to asi privolá úplne všetkých, že? Tak asi preto do toho momentu je... To nespustíte poplach. Každopádne ďakujem, v popise tam máte aj pár počúvaných kanálov. Ďakujem za podporu, prajem príjemný deň, príjemné hranie, gameri. Majte sa.